Ďakujem pekne za slovo. Ja som sa o tej zmene programu, že teda nevystúpite dnes o 15, ale ráno o 10 dozvedela chvíľu pred 10 hodinou. Asi všetci sme na tom rovnako, pozerám. Takže ja som sa naozaj na to vystúpenie pripravovala len veľmi narýchlo, napokon všetko dôležité podľa mňa už odznelo, teda oceňujem hlavne príspevok od mojej stranickej kolegyni pani poslankyni Blahovej, ktorá teda tvrdo a argumentačne veľmi podkuto upozorňuje na všetky vaše chyby, slabosti, prešľapy a na to, že v úrade naozaj nemáte čo robiť. Ja som tú moju prípravu na toto vystúpenie začala tak neštandardne, nie vždy to tak robím, že som si naťukala vaše meno do Google a bola som veľmi zvedavá, že aké články mi to vyhodí. Tak vyhodilo mi to takéto články. Biznis s deťmi. Ombudsmanka Tomanová sa postarala o kšefty i dcere. Bývalá smeračka, 67-ročná Viera Tomanová, prezývaná aj trafikantka, sedí od januára na poste detskej ombudsmanky. 6 rokov, teda až do 73 rokov, bude poberať lukratívny plat 3300 eur mesačne. Jej dcera Petronela Tomanová získala na detský domov PETO, ktorý vám je všetkým známym, od štátu len na materiálové vybavenie prístavby slúžiace ako detský domov čiastku takmer 15 000 eur. Zaplatila z toho nejaké roldory a 10 posteli s pevným roštom po 550 eur za jednu. V tom článku sa tvrdí, že ide naozaj o veľmi luxusné postele, teda, pretože ide bez pochyby o luxusnú investíciu. Ak sa pozriete na to, že detské postele sa dajú kúpiť za 150 a tie drahšie za 300 eur, niečo o tom viem, sama som takú posteľ nedávno kupovala. Ale teda v detskom domove PETO musia mať postele za 550 eur na jednu. Od júla 2015 do konca decembra, teda len na pol roka, dostala organizácia PETO čiastku 58 500 eur. Na jedno dieťa je to ročne priemerne 11 940 eur. A teda všetci viete, že v detskom domove PETO mali v tom čase 6 bábetiek do jedného roka, kde teda všetci odborníci, vrátane aj pani poslankyni Blahovej, hovorili svorne o tom, že neexistujú takéto výnimky zo zákona a deti do jedného roka jednoducho nemajú čo robiť v detskom domove, ale majú byť v profesionálnych rodinách. Myslí si to aj bývalá riaditeľka detského domova, ktorá v tejto súvislosti uviedla, tie bábätká by mali byť v profesionálnych rodinách a nie v detských domovoch, keďže vyžadujú najväčšiu starostlivosť a potrebujú aj tzv. Kontaktnú osobu, teda náhradnú matku. Ďalší článok. Detská ombudsmanka Tomanová pred otázkami ušla. Tento článok je o tom, ako detská komisárka Viera Tomanová po rokovaní ľudskoprávneho výboru pred novinárskymi otázkami utiekla a riaditeľka jej úradu komisára pre deti Daniela Lendelová zaútočila na médiá. A to všetko len preto, lebo novinári chceli vedieť, že čo teda konkrétne pre deti, ako ombudsmanka pre deti, počas toho, ako je vo svojej funkcii, urobila. Ďalší článok je o tom, ako pani Tomanová spôsobila škandál na pôde OSN, krátko potom, ako vlastne bola zvolená a menovaná do funkcie, pretože výbor OSN zaujal k jej jednak aj nominácii, ale hlavne k jej zvoleniu veľmi negatívne stanovisko a kritizoval to, ako sme sa my vysporiadali s obsadením postu ombudsmanky pre deti. Výbor veľmi kriticky hľadí na voľbu Viery Tomanovej za ombudsmanku pre deti, keďže tým podľa správy vládna strana nesplnila kritérium politickej nezávislosti komisára pre deti. To som zhodou okolností vtedy vyhlásila ja, trochu som sa tým tou správou výboru vtedy zaoberala. Ďalší článok, ktorý vám vyskočí, keď si dáte, že pani ombudsmanka Tomanová do vyhľadávača, je tento. Tomanová vracia úder, podáva trestné oznámenie na Nicholsonovú a na Blahovú. To bola tá smršť trestných oznámení, ktoré nasledovali potom, ako sme si dovolili kritizovať to, čo sa deje v detskom domove PETO. A to nie je z nejakého vlastného, proste akéhokoľvek nízkeho pudu, ale kvôli tomu, čo bolo medializované, čo šokovalo vtedy, v tom čase aj nás. Bolo to v týždenníku Týždeň. Priniesla to Zuzana Piusi, myslím, hej, ktorá sa dostala do detského domova a teda odhalila to, že je tam naozaj 6 maličkých detí do veku jedného roka, ktoré tam jednoducho nemajú čo robiť. A je nemysliteľné, aby dcéra ombudsmanky takýmto spôsobom porušovala zákon.
Ďalší článok je o tomto. Tomanová, pes, baníci a kameň. Keď si spomínate, tak pani Tomanová už čelila v tomto pléne pokusu o odvolanie. Vtedy to bol taký celkom maratón, kedy sme sa snažili naozaj argumentačne veľmi silno presvedčiť vládnu koalíciu, že ona nemá čo robiť na svojom poste. Prežila to, však napokon skutok sa nestal. Zostala ministerkou práce, sociálnych vecí a rodiny. A ja som sa tiež čudovala, že prečo mi tam vyskočilo, že baníci. To, že tam vyskočil ten pes, to si pamätáte. To je v súvislosti s tým vlčiakom pani Tomanovej, ktorého akože niekto otrávil, aby mohol fotografovať. A baníci vyskočili preto, lebo vtedy nám vyskočili na balkón a ukazovali tu také transparenty, ktorými chceli podporiť vlastne zotrvanie pani ministerky vo funkcii. Ťažko povedať, prečo práve baníci. Prosím vás, keby ste sa mohli zdržať komentárov, sú hlúpe a nevkusné a nemáte mi čo skákať do reči. No, ďalší článok vyskočil takýto. Toto len tak neuvidíte. Dcera exministerky Tomanovej a teda šéfka detského domova Peto nakladala deti do auta ako do Tatrovky. To si určite spomínate. Tam vlastne 10 osôb sa ocitlo v aute s kapacitou, myslím, 5 osôb, že? Dobre si spomínam. Mali k tomu aj fotografie. Podľa mňa je nemysliteľné, aby niekto, kto má zodpovednosť za tzv. V úvodzovkách štátne deti, sa k ním takýmto spôsobom správal. Toto si podľa mňa nedovolia ani matky ku svojim biologickým rodinám, hej, pretože všetci vieme, že sú tu nejaké zákony a vyhlášky, ktoré treba rešpektovať, ale čudujme sa k svetu. Pani Petronela Tomanová to rešpektovať nemusí. No, toto sú teda veci, ktoré rezonujú v súvislosti s našou ombudsmankou pre deti, pani Vierou Tomanovou. Keď si pozriete naozaj ten Google vyhľadávač a všetky články, aby som tu mohla pokračovať veľmi dlho, tam nikde nevidíte článok, že pani Tomanová pomohla tomuto konkrétnemu dieťaťu. Pani Tomanová pomáha tomuto dieťaťu v boji s nemilosrdnými úradníkmi, ktorí častokrát rozhodujú tak, ako im káže viacej ich fantázia ako zákon. A to, že tu máme jednoznačne problémy so sociálno-právnou ochranou detí, to o tom vieme my, opozičné poslankyne, možno viacej ako pani Viera Tomanová. Pretože Natália Blahová dennodenne rieši prípady konkrétnych detí, ktoré sa na ňu obracajú, ktorých práva sú v tejto krajine pošľapané. Tie deti sa obracajú určite aj na opozičné poslankyne, kýve hlavou pani poslankyňa Verešová. Ja nechápem, prečo v krajine, kde máme ombudsmanku pre deti, sa títo konkrétni ľudia obracajú na nás. Ja som len za posledné, neviem, možno 2 mesiace riešila 2 konkrétne prípady detí, veľmi smutné prípady. Išlo o 4-ročného Maťka s ťažkým onkologickým ochorením a nezákonného prístupu a postupu úradov práce, sociálnych vecí a rodiny vo vzťahu k nemu, keďže rodičia požiadali o kompenzačné príspevky a úrad po x mesiacoch síce priznal preukaz občana s ťažkým zdravotným postihnutím aj parkovací preukaz, ale nevydali im ho, vydali im ho 3 mesiace po smrti toho dieťaťa. To je úplne absurdné. Prečo, kým ten chlapec žil, takéto prípady nerieši pani Tomanová? Prečo sa 7-ročný onkologicky ťažko chorý Marek, jeho rodičia, prečo sa obrátia na mňa? A ja im píšem spolu s mojou asistentkou pani Brichtovou odvolania na ten úrad. A viete, čo je úplne smutné, že ja keď týmto ľuďom vysvetľujem, keď sa s nimi stretnem, že počúvajte, ale veď my tu máme ombudsmanku pre deti, ako ona je kompetentná zasahovať a poviem, že pani Tomanová, oni sa mi zasmejú. A radšej teda riskujú to, že my opozičné poslankyne s tou plackou na čele, že sme opozičné poslankyne, teda persona non grata na každom úrade, tak radšej riskujú to, že my sa do toho zamontujeme a im ešte priťažíme situáciu, ako by sa obrátili na pani Vieru Tomanovú. Taká je smutná pravda. A ja sa pýtam pani Tomanová, že kde vo vašej správe sa nachádzajú deti zo sociálne vylúčených spoločenstiev? Kde sa nachádza ich nerovný prístup k vzdelávaniu, na ktorý x rokov v x správach poukazovala pani Dubovcová? Veď ona urobila tú robotu za vás. Vy ste mali len pokračovať. Čo ste urobili preto, aby deti zo sociálne vylúčených spoločenstiev v prípade, keď sú sexuálne zneužívané, keď sú zanedbávané, keď sú týrané, a čo ste urobili preto, aby takéto deti boli odoberané z rodín? Lebo nie sú. Lebo tam žijú a prežívajú dennodenne to peklo. Kde sú konkrétne opatrenia také, ako to robila pani Dubovcová? Že pomenovala problém všeobecný,
aj na konkrétnych prípadoch samozrejme. A potom v závere sme mali odporúčania, ktoré sme my častokrát využívali pre naše legislatívne návrhy zákonov. Toto je práca ombudsmanky. Pretože ja keď si do Google vyhľadávača dám, že pani Dubovcová, ombudsmanka Dubovcová, tak mi to vysype úplne iné články ako vo vašom prípade. Tak sa dozviem, že pani Dubovcová opakovane upozorňovala a kritizovala prístup tohto štátu vo vzťahu k deťom zo sociálne vylúčeného spoločenstva a k ich prístupu k vzdelávaniu, že opakovane kritizovala a riešila situáciu v reedukačných zariadeniach. Veď napokon úspešne, veľmi úspešne, tam mnohé reedukačné zariadenia prijali také opatrenia, aby sa tá situácia radikálne zmenila. Kde, keď si nám pani Dubovcovú, tak mi to vysype x článkov o tom, ako upozorňovala vo svojich správach na zlý stav sociálno-právnej ochrany detí na Slovensku. Vo vzťahu k úradom, vo vzťahu k tomuto štátu. Je veľmi smutné naozaj, že keď si tam dá človek vaše meno, tak je to jeden škandál na druhom. Ste namontovaná proste cez vašu rodinu do veci, kde dochádza k priamému porušovaniu zákona, ktorý vy by ste mali strážiť. A je ozaj smutné, ako som už povedala, že deti, ktorých práva sú v tejto krajine pošliapané, tak buď tie konkrétne deti, alebo ich rodiny sa obracajú nie na vás, pretože vo vás nemajú dôveru, ale na nás. Ďakujem pekne. Ďakujem, pani poslanky. Ja na vystúpenie pani podpredsedničky.